Aj tento týždeň pokračujeme so sériou našich rozhovorov v podcaste Dnes bez lopty. No a našim dnešným hosťom bude aktuálny kapitán MFK Zemplín Michalovce, ktorý prišiel do nášho klubu pred touto sezónou a mnohých svojím príchodom zaskočil. Je to Lukáš Paušek, tak Lukáš, vítaj. Ďakujem, ahoj. V Michalovciach si už 4 mesiace, môžeme povedať, že si sa tu už aj tak trochu udomácnil. Tak ako sa ti tu zatiaľ v klube pracuje a ako vnímaš toto prostredie? Tak samozrejme, prostredie je iné a každý jeden prestup je jedno, kam ten hráč prestupuje, je zmena, čiže nejaký čas trvá, kým si ten človek, tým ten hráč zvykne. Ale ja som sa, myslím si, že odomácnil dobre, ja som to už spomínal, chalani ma prijali veľmi dobre a v klube sa cítim naozaj fajn, dobre, čiže všetko je fajn. Ja sa možno ešte tak trochu opýtam na to, že si teda prevzal kapitánsku pásku po svojom príchode. Tak ako si vnímal tú zodpovednosť? Lebo asi si tu prichádzal s tým, že chceš byť líder a chceš to potvrdiť. Tak áno, bolo mi to nejakým spôsobom už povedané dopredu, že ako keby táto nejaká funkcia, alebo že ma sem berú aj do takejto nejakej funkcie, čiže ja som to nejak dopredu vedel. Samozrejme, akože úprimne poviem, že nepočítal som s tým, že by som dostal hneď takto tú kapitánsku pásku, lebo nie je to až tak vídané, si myslím. Ale ja som to vždy bral tak aj v Slovane, keď som tú kapitánsku pásku na nejaký zápas mal, že proste je to tá zodpovednosť a proste je to také možno len trošku bremeno, ale je to určite istá zodpovednosť, hej, a ten kapitán nejakým spôsobom by proste mal aj ten tým nejako viesť aj na tom ihrisku, možno aj mimo ihriska, proste takisto byť aj ten líder, ale ja si to veľmi vážim, že sa mi dostalo takéto pocty a snažím sa to robiť najlepšie ako viem, ako je mi to vlastné a či už to robím dobrou cestou, to už je na posúdenie iných. Viem, že teda mnohí vnímajú presun zo západného Slovenska na východné ako taký výstup zo svojej komfortnej zóny, tak bolo to tak aj pre teba a čo vnímaš ako také, čo ťa najviac zaskočilo na východnom Slovensku? Tak výstup z komfortnej zóny bolo hlavne to, že ja som bol teraz, to, že som bol v Slovane, to je jedno, ale boli sme doma, hej, bývali sme doma v našom dome, čiže proste 4 alebo 5 rokov sme boli doma a bez ohľadu na to, že keď človek niekam ide, že proste keď odchádza z toho domu niekde, hej, tak je to výstup z tej komfortnej zóny, hlavne pre tú rodinu a pre tie deti. A nebolo to ľahké, hej, bavili sme sa s manželkou o tom dlho, ja už som to tuším spomínal, proste bola to debata, hej, bavili sme sa o tom dennodenne nejaký čas, ale rozhodli sme sa, že do toho ideme a som tu. Ako teda tie deti zvládli presun tu na východ a ako to možno teraz vnímajú oni v Michalovciach? Tak ten mladší Liam má teraz 9 mesiacov, hej, čiže je ešte maličký, ešte to nejako nevníma, čiže tam je to v pohode. Úprimne najviac sme sa báli o staršieho Nikolasa, predsa má 9 rokov a vlastne tento rok ako začala škola, tak išiel do 4. ročníka, čiže už to je samostatná jednotka, už má svoju hlavu, hej, čiže on už je veľký. A tam sme sa báli, hej, že ako ho tá zmena ovplyvní, lebo od malička bol zvyknutý na zmeny, ale predsa hovorím, ako som teda už povedal, že 5 rokov sme boli doma, hej, čiže už bol zase na niečo zvyknutý, bol zvyknutý na školu, mal tam kamarátov, hej, videl sa s nimi dennodenne a tak ďalej, čiže pre ňo to bola najväčšia zmena a klobúk dolu a som na ňo pyšný, myslím si, že tak ako ja aj manželka, že to naozaj akože zvládol úžasne. Dôležité bolo, si myslím, že samozrejme hrá futbal, tak ako ja, čiže chcel pokračovať s futbalom aj tu a teda dôležité bolo, že nejakým spôsobom tie tréningy začali skôr ako škola, takže on už za ten týždeň, 2, 3 vlastne si tam našiel kamarátov a zhodou okolností s dvomi je aj spolužiak, takže keď došiel ten prvý deň do školy a vedeli sme samozrejme, že teda bude ich spolužiak, tak už to bolo pre ňo možno také jednoduchšie sa začleniť aj do tej triedy, že nedošiel tam, že úplne nový, že nikoho nepoznám a tak ďalej, čiže už tam mal aspoň tých 2 chlapcov, spoluhráčov, čiže to bolo také dôležité hodne a on má aj v sebe takéto, že ho majú ľudia radi, alebo teda rovesníci a tak ďalej, že vie sa rýchlo začleniť, takže toto naozaj mu veľmi pomohlo a hovorím znova, som na ňo veľmi pyšný, že
takto prijal tú zmenu a že to takto zvládol, ako to zvládol. Videli sme, že na nejaký ten zápas nastupoval tu na Michalovciach aj s tebou, tak asi ste si to obaja užili, takýto pekný moment. No určite, áno, on toto má rád. On vždy aj pred tým Slovane, po zápase vybehol na ihrisko, keď mohol, som ho zobral a proste tam behal, lietal aj za chalami jedno z druhým, čiže on si toto užíva, má rád. A vždy, keď teda bola možnosť, že nás môžu vyprevádzať, tá jeho veková kategória, tak samozrejme vždy chceli ísť a to by si nemohol nechať ujsť. Spomínal som teda, že prestup zo Slovana do Michalovec bol pre mnohých nečakaný. Ty si to teda ale spravil. No, môžeme teraz hodnotiť túto zmenu pre teba pozitívne, negatívne, alebo možno tak neutrálne po tých 4 mesiacoch? Tak ja to poviem tak, že myslím si, že každá zmena je pozitívna. Záleží, z jakého pohľadu to ten človek vníma. Poviem to takto, že ja som vedel, že tá zmena príde, hej, čakal som, ešte nevedel som nakoniec teda, že skončím v Michalovciach samozrejme, ale vedel som, že tá zmena bude musieť prísť, pretože mi skončila zmluva v Slovane a už nejakým spôsobom klub so mnou nechcel tú zmluvu predĺžiť, čiže som vedel, že zmena bude, zmena príde, ale len sme čakali kam. No a nakoniec to dopadlo tak, že som tu, som v Michalovciach a snažím sa robiť všetko preto, aby sme boli úspešní, aby sme dosiahli tie ciele, aké máme a naďalej aj sa budem snažiť a budem dávať 100%, jak na ihrisku, na zápasoch, tak na tréningoch tomu mužstvu a hovorím, budem sa snažiť robiť všetko preto, aby sme si ten cieľ splnili. Si rekorder v počte slovenských titulov, takže Slovenskú najvyššiu súťaž poznáš úplne ideálne. Asi si aj vnímal tie Michalovce posledné roky, stále to bolo väčšinou o spodných priečkách. Teraz už aj s tebou miešate karty v tých horných poschodiach tabuľky. Tak čím sa to podľa teba tak dokázalo tu nám možno výkonnostne vybudovať, že zrazu tam Michalovce sú v popredných priečkach? Nechcem to ja nejakým spôsobom porovnávať s tými sezónami predtým, lebo zase poviem pravdu, že nemal som v oku nejak Michalovce ani minulú sezónu ešte skôr tým, že v podstate keď sa s Michalovcami hralo, keď Slovan hral s Michalovcami, tak ja som bol zrovna zranený s ramenom, čiže viem, že ani tu som nebol na zápase. Doma, keď bola odveta, tak to som bol iba vlastne na tribúne, to si pamätám. Čiže nemal som nejak v oku úplne ten káder, ale ja si myslím, keď to mám zhodnotiť teraz, teda túto prebiehajúcu sezónu, tak že to mužstvo je nejakým spôsobom dobre vyskladané. Samozrejme sú tu stále väčšina toho týmu sú mladí chalani alebo mladší, ale majú chuť proste pracovať, chcú napredovať, majú naozaj, musím povedať, že vysokú kvalitu na to, akí sú mladí. A myslím si, že tak nejak všetky tie veci okolo toho si sadli a to mužstvo si sadlo proste a nejakým spôsobom to funguje a myslím si, že to funguje dobre. Samozrejme občas možno tie skúsenosti ešte chýbajú, ale myslím si, hovorím znova, že sa to nejakým spôsobom všetko sadlo, že to funguje a aj tie výsledky asi nasvedčujú tomu. Zo Slovana si zvyknutý na vysoký počet cudzincov v kabíne. Tu na to je v Michalovciach taktiež, dá sa povedať, podobné. Pre niektorých to je možno až nepriateľné, ale je to tak, pracujeme tu teda s veľkým počtom cudzincov. Tak je možné vytvoriť z toľkých legionárov taký jednoliatý kolektív, ktorý drží za jeden povraz? Tak samozrejme, není to jednoduché. Není to len, že je tu veľa zahraničných hráčov, ale takisto je tu veľa kultúr. Aj tí chalani sú z rôznych kútov zeme, čiže aj tie kultúry sú iné. Takéto možno vnímanie niektorých vecí je iné. Ale na druhú stranu aj veľa z tých chalanov, ktorí sú tu zahraniční, už nejaký čas pôsobia na Slovensku, čiže už vedia, ako to tu funguje, aký je ten systém, ako sa tu pracuje, aký tu ten futbal je. No a tí noví si myslím, že to nejakým spôsobom prijali v pohode a stotožňujú sa s tým. A myslím si, že keby tu niečo nefungovalo, alebo keby bol nejaký problém, tak by sa to odrazilo možno aj na tých výsledkoch, aj na tých zápasoch. A nemám taký pocit, že by bol nejaký problém. Hovorím, znova sa budem opakovať, že si myslím, že to funguje a že proste si tie veci sadli a ten tým nejakým spôsobom šlape. Tak myslím si, že o tom, že to sadlo, nemusíme ani len pochybovať. Videli sme tie góly, ktoré prišli v posledných zápasoch. Gól napríklad Sama Ramosa, potom presný zásah Kaja Brosnana. To sú naozaj zásahy, ktoré ostávajú v pamäti. Alebo napríklad teraz aj Ben Cottrell v Košiciach. Tak ako ty hodnotíš také gólové momenty, to je asi naozaj jedna nádhera. Tak samozrejme, pozerá sa na to úžasne, ešte keď to sú tie momenty, ktoré vám robia tie body do tej tabuľky. Na druhú stranu je to kvalita tých hráčov, tých chalanov, to proste není si myslím, že náhoda, že
Proste sa dá jeden pekný gól, hej, ďalší zápas znova nejaký pekný gól, nejaká pekná kombinácia a tak ďalej. Proste je to o kvalite tých chalanov, ktorí tú kvalitu majú a aj to dokazujú na tých zápasoch. Poď nám teraz prezradiť trochu viac o svojho súkromia. Čo robíš tu na Michalovciach vo voľnom čase, keď práve nehráš, alebo teda nemáte zápas? Tak samozrejme sa venujem rodine, ako sa len dá, takže užívam si chvíle s maličkým, s mladším synom. A teda však samozrejme snažím pomáhať aj manželke, lebo však tiež to nemá jednoduché. A skôr sa snažíme tráviť ten čas spolu ako rodina. Taký bežný deň staršieho Nikolasa hodím do školy, potom idem na tréning, otrenujem si, potom buď keď ešte stihnem ísť domov, idem domov, alebo najprv zoberiem Nika zo školy a potom ideme domov a vymýšľame, čo by sme robili. Niekedy skočíme spolu na kávu, potom Nikolás má 3-krát do týždňa tréning, čiže odneseme ho na tréning, tak sa buď pozrieme, alebo zase si niečo obeháme, pokúpime čo treba, čiže väčšinou trávime ten čas spolu ako rodina. Teda už sme spomínali, že ty si teda prijal tú ponuku Michaloviec, aby si prijal aj tú novú výzvu. Nie je to možno pre niektorých až také priateľné už v takom, dá sa povedať, neskoršom štádiu kariéry, lebo však radšej si bude niekde človek užívať, kde sa to dá. Ty si to prijal, tak za akým cieľom si sa možno prišiel, lebo je to predsa len pre teba nová možnosť, nová výzva. Tak ako to vnímaš a aký je tvoj cieľ vlastne tu na Michalovciach? Tak môj cieľ bol v podstate rovnaký, aký je aj cieľ klubu na túto sezónu. Keď sa bavíme o tejto sezóne, samozrejme. Chceme uhrať tú prvú šesku a proste za tým si ideme a za tým si idem aj ja a proste chcem a urobím všetko preto, aby to tak bolo, aby to tak dopadlo. A potom, keď toto sa nám podarí, tak samozrejme, ja nechcem teraz hovoriť, hej, že zase pozrieme sa aj na Európu a tak ďalej. Ja tvrdím stále, že áno, treba mať nejaké sny, treba mať nejaké ciele, ale treba ísť krok po kroku, hej, že nehneď nejako možno lietať v oblakoch, čiže ja to hovorím na rovinu a úprimne, tak ako vždy. Čiže si myslím, že dôležité bude proste dosiahnuť ten náš cieľ, ktorý máme a keď sa nám tá prvá šestka podarí, tak potom možno proste skúsiť zabojovať aj o tú Európu. Ale hovorím, pokiaľ sa tá prvá šestka podarí, čo dúfam, tak tam už potom si myslím, že si môžeme ešte možno viacej užívať ten futbal, možno bez ešte nejakého tlaku, že proste keď ten cieľ dosiahneme a potom sa môžeme konfrontovať proste s tými najlepšími tímami v lige, ako je Slovan, Trnava, neviem, Žilina a tak ďalej. Čiže potom už si myslím, že ešte viacej si môžeme užívať ten futbal. Bude to teraz taká otázka na telo, ale vieš si predstaviť možno v Michalovciach nejaké to pracovné usadenie v rámci futbalu, alebo možno aj mimo neho aj po kariére, alebo to vnímaš ako takú dočasnú zastávku? No, budem úprimný, akože je to tak, že nikdy nehovor nikdy, ale zatiaľ máme určite v pláne, keď tu s futbalom skončím. Neviem, či ešte budem pokračovať po Michalovciach niekde, uvidíme. Tak určite máme v pláne vrátiť sa domov. Hovorí sa, že futbalisti majú pevný režim. Často sa tu v našich podcastoch s hráčmi venujeme aj nejakým tým rituálom, či už predzápasovým, alebo možno aj tým, ktoré sú už v deň zápasu. Tak vieš nám prezradiť aj nejaký ten svoj? Viem napríklad, že rád otužuješ, tak zaraďuješ aj to do svojho rituálu? Je to taký môj... Áno, je to rituál, ale nie je to niečo, čo robím v deň zápasu. Neotužujem ani pred zápasom, ani v deň zápasu, keď tak vždy po zápase, na ďalší deň, alebo 2 dní potom. Robím to raz týždenne, čiže to není nejak niečo, čo by som robil akože v deň zápasu a nejakú takú rutinu alebo niečo, vieš čo, neviem, asi ani nie. Jediné, čo robím vždy, mám vlastne také personalizované chrániče a na jednom chrániči mám ešte už dlhé roky, mám manželku ešte s Nikolasom. Tak to vždy, keď si, predtým, než si to teda dám na nohy, tak to poboskám. Čiže to je také niečo, čo robím pred každým zápasom. Ale ináč asi nie. A čo sa týka nejak tej stravy alebo tak ďalej, nemám, že vyslovene dané, že toto, vtedy. Ale už za tie roky som taký, že viem, čo by som mal jesť, čo by som nemal. Samozrejme, snažím sa to dodržiavať. Občas máme také, áno, že proste nejaký ten cheat day, jak sa hovorí, myslím si, že to má každý. Občas si aj niečo doprajem, ale snažím sa ako keby stravovať tak nejak, ako ja uznám za vhodné, ako si myslím, že by to malo byť. A
že by to malo byť profesionálne, čiže asi tak. Často sa hovorí vo futbale, že je to už viac v dnešnej dobe možno o tej mentálnej stránke a nastavenosti na zápas. Bol si v Slovane, tam je ten tlak určite asi väčší. Ako vnímaš možno takú prácu s tým tlakom? Bolo to pre teba náročné v tom Slovane a zároveň ako vnímaš ten tlak tu v Michalovciach? Tak samozrejme ten tlak sa nedá porovnať. Keď porovnám Slovan Michalovce, je to úplne niečo iné. Čiže čo sa týka Slovanu, no moja výhoda možno bola tá, že ja som naozaj v klube vyrastol od 7 rokov, hej, prešiel som si všetkými kategóriami, ja som sa dostal do mužstva, čiže ako keby ja som bol na to zvyknutý. Samozrejme, teraz neporovnávam, že tlak v doraste a tak ďalej a v Átime, hej, to zase je úplne niečo iné, ale za tie roky možno a tak ďalej a potom aj keď sa mi podarilo dostať do Ačka, že nejakým spôsobom som si na to zvykol a proste som to bral ako takú súčasť, alebo možno som si to ani tak nebral ten tlak. No a to mi už potom tak nejak zostalo, ale samozrejme pre hráčov, ktorí ako keby možno v Slovane nikdy neboli a majú možno možnosť tam prestúpiť, či už z našej ligy a tak ďalej a nie sú na to zvyknutí, tak bolo veľa takých, že mali s tým problém, hej, čiže ten tlak naozaj proste tam je a tak to aj bude. No a tu v Michalovciach, no oproti tomu, tuto ten tlak je minimálny a ja sa naozaj snažím, aj som sem s tým išiel, že idem sem si ten futbal naozaj užívať, hlavne po tom nejakom roku a pol poslednom Slovane, ktorý proste nebol ideálny pre mňa, aj skrz nejaké zranenia a tak ďalej. Čiže ja som si povedal, že idem si sem ten futbal užívať a idem sa baviť tým futbalom znova, lebo to je to, čo by mal cítiť ten hráč aj každý deň, na každom tréningu, na každom zápase, že proste robí to z chuti, robí to z radosti, lebo ho to baví a tak ďalej. Už tu dnes zaznelo, že si rekorder v počte slovenských titulov, tak ktorý bol pre teba najpamätnejší? Myslím si, že ako vo všetkom vždy najpamätnejšie je to prvé, čiže určite ten prvý titul. A neviem, asi nič k tomu nepoviem, určite najpamätnejšie asi ten prvý. Hral si teda aj za národný tím, kde si dostal nejakú tú možnosť. Ako si spomínaš na to obdobie, keď si obliekal najcennejší dres? No to už je dávno. A ako, no verím, tam tie spomienky sú také mátnejšie, lebo však už je to niekoľko rokov a mňa len možno mrzí, že nejakým spôsobom som tam nemohol byť viac. Samozrejme, takže beriem to na seba, že som možno mohol ešte, neviem, dať tomu istých chvíľach viacej a aby si ma možno viacej všímali tí tréneri a dali mi možno väčšiu šancu tam byť, viackrát nejakú pozvánku. Ale tak reprezentácia, ja si myslím, že je to, čo by každý hráč mal mať ako jeden z tých najvyšších cieľov, lebo proste si myslím, že je to čest, reprezentovať tú svoju krajinu, byť medzi, ja neviem, 20 alebo 20, neviem koľko hráčmi, ktorí tú možnosť majú. Čiže to znamená, že si proste medzi tými najlepšími v tej svojej krajine. Reprezentuješ tú svoju krajinu, čiže určite by to malo byť niečo, čo by každý hráč mal mať ako proste nejaký jeden z tých najvyšších cieľov, ktoré chce dosiahnuť. A hovorím, no ja nejaké také spomienky, veľa som tam toho neodohral, čiže zase akože nejak veľa tých spomienok nemám, ale vždy to samozrejme bola česť a vždy som bol rád a šťastný, keď som tú nominačku dostal. Michalovce sú často vnímané ako taká prestupná stanica pre hráčov do zahraničia, kopec z nich napríklad aj odišlo do nejakých zahraničných klubov. Tak akú radu by si možno ty dal takým mladým hráčom pred prestupom do zahraničia, pred odchodom do toho naozaj už veľkého futbalu, ak to môžeme takto nazvať? Tak ja si myslím, že taká nejaká moja rada, to čo by som ja povedal každému je asi to, že dôležité je, aby každý hráč mal nejaký cieľ, nejaký sen, čo chce dosiahnuť, kam sa chce posunúť. A potom druhá vec je naozaj si za tým ísť, lebo už ty si to spomínal, futbal je dneska veľa o hlave a o psychike, hej, a niekedy proste možno nejaké okolnosti, možno či už v tom tíme, v tom klube, alebo nejaké možno osobné veci ťa trošku zrážajú a proste to v istých momentoch možno není ideálne. Ale práve v tých momentoch proste si myslím, že hlavne teda tí mladí hráči by proste stále sa mali držať toho svojho cieľa, toho svojho sna. Makať, pracovať, to neznamená len, že tu 2 hodiny, čo máme nejaký tréning, tak si tu odbiť aj z domov, hej.
proste robiť navyše, robiť tie veci, možno nejakým spôsobom si analyzovať sám, alebo rozmýšľať nad tým, aké sú moje slabé stránky a na tom hlavne pracovať, lebo to nás môže posúvať, to každého môže posúvať, hej. Čiže také nejaké moje rady by boli, aby si proste mal tie ciele, mal tie sny, išiel si za tým, bez ohľadu na to, či je horšie alebo lepšie obdobie, lebo práve v tých horších obdobiach, keď sa proste hovorím nedarí alebo niečo sa deje, tak proste stále byť konzistentný v nejakom tom zlepšovaní sa a vtedy potom si myslím, že keď tá nejaká reálna ponuka dojde, tak ten hráč môže byť pripravený na to, proste tam ukázať to, čo je v ňom. Povedal si, že nie vždy je to v tej kariére ideálne. Aj ty si už v tomto podcaste spomenul nejaké to obdobie. Kto bol vtedy takým tvojim mentorom v tvojej kariére, ktorý ťa podržal, ktorý ťa motivoval naďalej, aby si zostal, aby si naozaj makal a pokračoval v tom svojom futbalovom sne? Myslím si, že pre každého hráča by to malo byť rodina. Ja viem, že niekedy to není úplne tá rodina, to u niektorých, ale u mňa to vždy bola tá rodina. A možno aj keď som to niekedy priamo od nich nepočul, ale proste keď sa potom človek pozrie na tú svoju rodinu, na tie svoje deti, na manželku a tak ďalej, tak toho potom si myslím tak automaticky, alebo mňa to vždy tak automaticky namotivovalo a povedal som si, že proste musím ja asi niečo spraviť, aby sa to zmenilo, aby proste sa z toho horšieho obdobia som sa znova dostal do toho lepšieho. Čiže vždy by si myslím, že by mal byť ten základ, nejaká tá najväčšia motivácia, tá rodina a to by mali byť tí ľudia, ktorí by aj teba mali podržať v tých nejakých ťažkých časoch. Na záver tu mám takú zaujímavú otázku, pretože vieme, že každého hráča, ktorému záleží na zápase, dokáže niečo poriadne vytočiť. Čo dokáže tak teba najviac možno dostať do zlej situácie, že budeš naozaj nervózny v tom zápase? Nervózny? Poviem ti úprimne, že teraz momentálne to je toto páskou tým, že som kapitán, lebo teraz momentálne iba kapitáni môžu komunikovať s rozhodcom. A mňa fakt dokáže vytočiť, keď ešte pred zápasom ti rozhodca proste povie, že budem komunikovať iba s vami, iba keď bude niečo, tak vy za mnou dojdete, nie spoluhráči a tak ďalej, s vami to budem komunikovať. A keď sa tá situácia nastane a ty ideš za ním ho skonfrontovať s niečím, tak proste je totálne arogantný a vôbec s tebou nekomunikuje. Čiže toto ma dokáže takým spôsobom vytočiť, že to som fakt akože nahnevaný a tam je to potom len o tomto zvládnuť, aby som proste nespravil zle ešte sebe a takisto aj celému týmu. Čiže toto ma akože fakt dokáže vytočiť. Je tu už úplný záver nášho podcastu. Stále tu máme na záver takú typovačku pred zápasom. Bol tu pred 2 týždňami Marek Mager, fyzioterapeut, ktorý typoval správny výsledok zápasu. Pred týždňom Kai Brosnan, ktorý to netrafil. Tak aký je možno tip na výsledok pred zápasom s Dunajskou Stredou od teba? Ja mám takú svoju zásadu a to je, že ja netipujem. Čiže ja netipujem ani zápasy, už vôbec nie naše. Čiže nebudem ti hovoriť nejakú typovačku, nepoviem ti konkrétny výsledok, ja len dúfam, že bude pozitívny. A možno vnímaš aj nejakú tú podporu michalovských fanúšikov na domácich zápasoch, ak sa ešte k tomu môžem teda dostať v závere, pretože stále si teda spomínal, že 20-30% navyše, to je niečo, čo Michalovce dokáže hnať dopredu. Áno, tak ja si myslím, že to každý tým dokáže hnať dopredu, nielen Michalovce, ale každý. Čiže ja si za tým stojím a stále sa budem možno opakovať v tom istom a takisto ti zopakujem to, čo som povedal možno včera, alebo aj vtedy, neviem, aký zápas to bol, keď si mi tu dal mikrofón, že proste tí ľudia na tých tribunách naozaj, keď proste skandujú, keď proste nás hecujú a tak ďalej, tak vždy ti to pridá, hej, niečo. A vždy ťa to dokáže ešte nakopnúť, ešte viacej vyšťaviť, ešte viac energie dať do toho. Čiže za tým si stojím a samozrejme, čím viac tých ľudí tu je, tak tým väčšia energia proste, alebo tým väčšiu energiu my cítime a ešte viac sa dokážeme vyžmýchať. A hovorím, za tým si stojím a tak to je. Toto bola ďalšia epizóda nášho klubového podcastu Dnes bez lopty. Hosťom bol Lukáš Paušek, tak Paušo, ďakujeme, že si prijal pozvanie. Ja ďakujem. No a budeme sa na vás tešiť o týždeň. Veríme, že po zvládnutom zápase s Dunajskou Stredou. Tak majte ešte príjemný čas. Dovidenia a do počutia.